Dobrý deň, vitajte na virtuálnej pôde Centra vedecko-technických informácií Slovenskej republiky na online podujatí Veda v centre. Pre rastúcu populáciu dopyt po potravinách tiež neustále stúpa, no kvôli klimatickým zmenám, vyčerpaným pôdam a vodným zdrojom je ich pestovanie čoraz ťažšie. Vzhľadom na nízku udržateľnosť poľnohospodárstva a zmeny podnebia sa bude situácia zhoršovať. Mohli by nám pomôcť nové, menej tradičné typy potravín? A ktoré sú to? Dokážu nás uživiť a pritom nepoškodzovať našu planétu? Na tieto otázky nám dnes odpovie doktorka Eva Ivanišová z Fakulty biotechnológie a potravinárstva Slovenskej poľnohospodárskej univerzity v Nitre. Nech sa páči. Moje meno je Eva Ivanišová, pôsobím na Ústave potravinárstva Fakulty biotechnológie a potravinárstva Slovenskej poľnohospodárskej univerzity v Nitre. A som veľmi rada, že dneska si môžeme predstaviť možno trošku pre niekoho takú zaujímavú tému alebo takú kontroverznú plnú otázok, a to sú teda netradičné zdroje potravín. Úvodom, pokiaľ prejdeme už na konkrétne príklady, by som chcela poukázať na také trendy, aké teraz bežia nielen v gastronomii, ale celkovo v potravinárskom priemysle. No a momentálne sa veľká pozornosť venuje práve využitiu menej známych surovín, čiže intenzívne sú študované rôzne zabudnuté druhy drobného ovocia, jedlých kvetov, rastliny lesov, lúk, huby, ale teraz nemyslíme len klasické huby, ktoré poznáme a zberáme, ale aj rôzne patogénne, drevokazné huby, jedlých mís. No a tu sa teraz naskytuje taká otázka, že či je to novinka, pretože veľmi často to vnímame, že je to úplne niečo nové, alebo je to návrat do minulosti. Pretože keď zalistujeme v nejakých starých, či už kuchárskych knihách alebo nejakých dobových prameňoch, zisťujeme, že všetky tieto možno pre nás teraz také nové zdroje, nové suroviny boli našimi predkami dennodenne využívané a hlavne teda v takých horších dobách, hlavne v období hladomoru. No a čo sú teraz momentálne také najväčšie trendy pre tento rok a nasledujúci rok, je práve zvýšený záujem o prírodné a zdravé jedlá. Dôraz sa kladie na udržateľnosť životného prostredia, ale taký najsilnejší gastronomický a potravinársky trend je teda späť k pôvodu, čiže prinavrátenie sa ako keby tomu tradičnému spôsobu života, začať využívať viacej tieto netradičné suroviny a suroviny, ktoré boli také typické pre naše územie. Ďalej, momentálne sú veľmi populárne dodávky domov jedla a tzv. Chyť a choď, hlavne teda v tejto dobe, aká je teraz covidová, móda misiek, že si priamo už objednáte jedlo na celý deň v miskách rozdelené raňajky, obed, večera. No a potom napríklad aj probiotické potravinové položky, ktoré teraz sú veľmi zaujímavé, pretože probiotika potrebujeme na správny chod nášho organizmu. A určite ste si všetci všimli a podľa mňa doma aj viacerí praktizujete nielen teda kváskovanie, príprava klasického tradičného pečiva a chleba, ale aj mliečne fermentovaná zelenina, opäť nielen tá klasika kapusta a uhorky, ale začíname práve už aj rôzne iné druhy zeleniny. No a prečo teda netradičné alebo alternatívne suroviny viacej využívať a stávajú sa predmetom veľkého záujmu? Pretože vidíme, že pribúda ľudí na planéte, ubúda ornej pôdy a musíme hľadať nejaké riešenie. Jednoducho, či sa nám to páči, či nie, celosvetový náraz dopytu po potravinách, obmedzená dostupná plocha poľnohospodárskej pôdy nás núti možno konzumovať aj také veci, ktoré si povieme, že no, tak toto by som si nikdy nedal. Takže ja verím, že po tejto prednáške niektorí aj zmenia trošku svoj názor. Udržateľnosť celkovo potravinových zdrojov a hlavne mäsa začína byť spochybňovaná. No a preto teda veľký dôraz sa začína klásť aj na využívanie napríklad jedlého hmyzu. Prečo? Pretože pri chove jedlého certifikovaného hmyzu sa produkuje teda alebo nízka produkcia skleníkových plynov. Ďalej to môže spestriť aj nielen pre ľudí, ale aj pre zvieratá krmné dávky, nízke využívanie pôdy, schopnosť transformovať vedľajšie organické látky nízkej nutričnej hodnoty na nutrične plnohodnotné produkty.
No a teraz si poďme predstaviť už jednotlivé, také tie netradičné zdroje. A tu by som začala práve jedlými kvetmi a liečivými rastlinami, ktoré sú v podstate už v ľudovej medicíne známe tisícky rokov. Momentálne teda sledujeme taký zvýšený záujem, nielen v potravinárstve, ale aj v medicíne a vo farmácii. Pestovanie liečivých rastlín je veľmi perspektívne nielen pre potravinárstvo, ale aj na zvýšenie biodiverzity, čiže prilákanie rôznych opeľovačov. Keď si zoberieme, tak momentálne na Slovensku máme veľmi veľa monokultúr, že pestujú sa na veľkých plochách napríklad len obilniny. Ale takto, keby sme začlenili nejaké malé políčka nejakých pekných liečivých rastlín, jedlých kvetov, prilákame tým pádom aj opeľovače, a tým pádom sa zvyšuje celkovo aj biodiverzita, zlepšuje sa zdravie a takisto sa zvyšuje aj sortiment potravín. Aby sme si urobili trošku taký prehľad, tak v Európe máme, alebo dá sa využiť približne 1000 druhov liečivých rastlín. Z toho ľudová medicína ich využíva približne 800, európska oficiálna medicína približne 300 a náša teda nevyužíva celkovo ten potenciál, lebo len približne 150 využívame. Prečo teda jedle kvety? Určite ste sa už stretli, že v reštaurácii alebo niekde, keď ste boli v cukrárni, tak ste mali zadekorovaný či už dezert alebo teraz zmrzlinu nejakými peknými kvetmi. Veľmi veľa ľudí má obavu, myslí si, že je to len teda dekorácia a ten kvet neskonzumuje, ale prosím, nebojte sa toho. Kvety sú veľmi zaujímavé po chuťovej stránke, niektoré sú kyslasté, niektoré chutia sladko a veľmi dobre dotvárajú vlastne ten charakter toho jedla. Veľmi dobre sa párujú s niektorými typmi jedál. Konzumácia kvetov bola známa už v staroveku, takže opäť nie je to nič nové, aj keď teraz to tak vnímame, že je to novinka, ale je to zase len návrat do histórie, návrat k tradíciám. No a momentálne teda konzumácia kvetov celosvetovo je považovaná za jeden zo 6 trendov v oblasti stravovania a nápojov v gastronómii. Svedčia o tom aj rôzne prestížne kulinárske časopisy, napríklad Bon Appetit. Prečo teda konzumovať jedle kvety a nebať sa ich konzumovať? Pretože sú nutrične plnohodnotné, obsahujú veľmi dobré alebo sú veľmi dobrým zdrojom sacharidov, bielkovín. V rámci bielkovín obsahujú teda aj veľmi dobré zastúpenie esenciálnych aminokyselín, ďalej minerálne látky, vitamíny. A hlavne by som upriamila pozornosť na bioaktívne látky, predovšetkým polyfenolickej štruktúry. Polyfenoly sa nachádzajú len v rastlinách a sú to významné zlúčeniny, ktoré majú teda veľmi silný antioxidačný účinok. Spomalujú starnutie napríklad, protirakovinový účinok sa im pripisuje, protizápalový. A teda pre konzumenta je veľmi dobrá informácia, že jedlu dodávajú aj farbu a arómu. A určite teda každý mi dá za pravdu, že jeme aj očami. A keď sa napríklad pozrieme na niektoré tieto obrázky a máte či už v nejakej cukrovinke alebo v nejakom dezerte, ako vidíme na tom hornom obrázku, to sú vlastne lízatka, kde sú zakomponované jedle kvety. Veľmi pekne to ukáže a môže to byť aj také lákadlo pre deti. Trošku taká zdravšia cukrovinka. No a čo všetko môžeme využiť? Keď som pripravovala túto prezentáciu, tak hľadala som, že asi aké druhy jedlých kvetov by som zakomponovala, pretože keby sme chceli využiť celý ten potenciál, tak to by sme možno týždeň od rána do večera vymenovávali. Takže ja som sa snažila vybrať také známe, ktoré možno niektoré využívate, alebo teda začnete využívať. Takže ako prvé by sme si predstavili kvety agátu. Bo celkovo teda agát je veľmi pekný, dekoratívny strom, ktorý bol na Slovensku prvýkrát dovezený približne v období rokov 1710 až 1720. No a čo je taká zaujímavosť? Celý strom s výnimkou kvetov je jedovatý, čiže obsahuje alkaloidy, robín a pseudoakacín, ktorých najvyššia koncentrácia je hlavne v semenách.
dokonca v blízkosti agátových stromov by sme ani nemali mať nejakú záhradku a pestovať si zeleninu, pretože tie alkaloidy sa môžu dostať práve aj do týchto plodín. Ale teda zaujímavosťou je, že kvety sú liečivé a sú jedlé a sú veľmi chutné. V období plného rozkvetu obsahujú vysoké množstvo nektáru, ktorý dokonca v malých kvapočkách aj vykvapkáva. A v minulosti deti, teda keďže nebolo taká možnosť ako teraz, že máme veľa sladkosti na každom kroku, tie sladkosti boli obmedzené, takže trhali tie kvietky a vycucávali nektár. Takisto je to veľmi dobrá medonosná rastlina. Všetci sme už určite ochutnali agatový med, ktorý je teda veľmi cenený. No a kvety sú aj veľmi chutné. Môžeme ich zakomponovať či už do šalátov, alebo keď pripravujeme rôzne dezerty, cukrovinky. Tuna by som napríklad poukázala na lahvotku vo Francúzsku a práve v takých prestížnych reštauráciách sa podávajú v niektorých častiach Francúzska vyprážané agátové kvety v trojobale, pocukrované práškovým cukrom a sú pokladané za mimoriadnu delikatesu. Takže určite vyskúšajte, teda ja som to skúšala a teda je to skutočne veľmi dobré, aj také spestrenie nášho jedálnička. Ďalej, čo by som vyzdvihla, tak kvety teda sú bohaté napríklad na draclík, horčík, vápnik, železo, sodík a sú v podstate silne močopúdne, čiže zvýšujú napríklad produkciu moču až o 40%, čo je napríklad veľmi dobré, pokiaľ máme nejaké zápaly močových ciest. Vtedy sú dosť veľké problémy, takže práve napríklad aj nejaké odvary alebo nejaké drinky alebo nejaké nápoje, kde sme zakomponovali tieto kvety, nám môžu veľmi napomôcť práve aj odstrániť tento zdravotný problém. Ďalej, čo by sme si predstavili, sú kvety a lipové oriešky, teda stromu lipy. Lipa je veľmi taký cenený strom, pretože je to symbol slovanstva. Ak ste sa už prechádzali v nejakej lipovej aleji alebo v parku, kde sú vlastne kvitnúce lípy, tak mi dáte zapravdu, že je to niečo úžasné, tá vôňa, ten vzukot včiel. Čiže v podstate môžeme povedať, že je to aj taká terapia alebo súčasť nejakej takej psychohygieny, keď ideme na prechádzku do takejto aleje. A lípové kvety určite sú vám známe. Podľa mňa každý už vyskúšal. Čaj z lípových kvetov je teda veľmi chutný. Má veľmi dobré účinky, pretože znižuje telesnú teplotu, pomáha nám hlavne, keď sme chorí, či pri chrípke, nejakých zápaloch. Málo ľudí teda vie, že tieto kvety sú aj jedlé, čiže vieme ich zakomponovať aj ako dekoráciu na dezerty, do zmrzlín, do rôznych nátierok, na jednohúbky. Sú bohaté na sliz, vitamín C, E, farbíva, karotenoidy, vďaka ktorým sú aj pekne zafarbené, do žltá. Ale ja by som možno trošku predstavila aj plody, alebo teda semená, ktoré vidíme tu na obrázku, a to sú lipové oriešky. V podstate, keď rozlúskneme tento malý oriešok, tak nájdeme tam v podstate plod, orech, ktorý je teda veľmi chutný. V minulosti sa to bežne využívalo. Dokonca sa lisoval olej z týchto orieškov a používal sa hlavne na svietenie, ale teda aj v domácnostiach pri varení. Oriešky obsahujú približne 58% oleja. Nájdeme tam aj veľmi prospešné mastné kyseliny, napríklad kyselina miristová, elaidová, vakcénová. No a poukázala by som na taký potenciál do budúcna. Je tam veľmi dobré zastúpenie bielkovín, s tým teda, že tam máme práve esenciálne aminokyseliny. Máme ich tu aj vymenované. Esenciálne znamená to slovíčko, že naše telo si ich nevie vytvoriť. Čiže musíme ich dennodenne prijímať v potrave. A práve tieto oriešky sa javia ako veľmi dobrý zdroj. Čiže do budúcna určite výroba nejakých proteínových tyčiniek, preparátov pre športovcov, pre nejakých ľudí po nejakom ťažkom ochorení. Takže ja teda som mala možnosť ochutnať takéto niečo, keď som bola v Slovinsku. A teda tam som chutnala koláčiky s lipovými orieškami a bola som veľmi milo prekvapená. Takže určite vyskúšajte a nemajte obavy do budúcna aj takéto niečo.
Ďalej, čo by sme si predstavili, a možno zostanete trošku prekvapení, že aj kvety orgovánu sú jedlé, pretože podľa mňa každý z vás, pokiaľ máte nejakú dekoratívnu záhradku, tak máte v nej orgován. Je to veľmi pekný krík, veľmi pekne vonia v období kvetu, hlavne apríl, máj. Máme rôzne druhy, či už teda rúžové formy, fialové, žlté, biele. Veľmi teda krásne voňajú, lakajú opeľovače do našich záhrad. Ale teda len veľmi málo ľudí vie, že tieto kvety sú jedlé a sú veľmi chutné. A teda dáte mi určite aj zapravdu, keď pozeráte na tie obrázky, keď nadekorujeme nejaký dezert práve s týmito kvetmi, tak je to skutočne veľké lákadlo pre deti aj pre dospelých. Čiže hlavne veľmi dobre sa to páruje teda s cukrovinkami, dezerty, krémy, nejaké nánuky, keď si chceme doma vyrobiť. Ďalej by som dala taký dobrý tip, čo vidíme na prvom obrázku. Môžeme si vyrobiť aj taký parfumovaný cukor. Kvietky si v podstate na pár dní primiešame do cukru a následne tento parfumovaný cukor môžeme využívať na sladenie kávy alebo čajov. Čo sa týka účinkov, tak kvety orgovánu obsahujú veľmi špeciálne zlúčeniny polyfenolickej povahy, ktoré sa označujú ako verbaskozidy a tieto majú veľmi silné protizápalové účinky, čo sa v niektorých krajinách aj využíva. Čiže pripravujú sa čaje, rôzne preparáty na znižovanie telesnej teploty a pomáhajú hlavne pri horúčkach a nachladnutí. Ďalej, čo by sme si predstavili, to sú kvety aksamentnice rozložitej. Tuto možno niektorí z vás si povedia, že no tak aj toto sa dá konzumovať, tak to sú kvety, ktoré sadíme na hroby a v období dušičiek, takže áno, máme to všetci späte, že je to teda taká rastlinka, ktorú vysadzame práve na tieto pietné miesta. Ale ja by som teda chcela trošku poukázať na taký jej väčší potenciál, pretože tieto kvety sú veľmi cenené a v minulosti boli veľmi cenené. Oni sú chuťovo také horkasté, možno, že nie každému zapasujú a sú také húževnaté, ale lupienky, keď sa povytrhávajú, tak sa používajú v niektorých krajinách ako náhražka za šafrán, čo je teda veľmi drahé korenie. Majú veľmi dobrú farbiacu schopnosť, takže môžeme ich využiť na tieto účely, potom zakomponovať do slaných jedál, ale aj do cukroviniek. No a v minulosti teda sa používali aj na vypudzovanie črevných parazitov, pomáhajú čistiť krv. No a podľa najnovších výskumov, zatiaľ ešte tam neboli celkom identifikované tie zlúčeniny, ale prichádza sa na to, že je tam obrovský potenciál liečiť práve také duševné choroby, ako sú depresie a melanchólie. A to práve vidíme, že momentálne aj tou dobou, aká teraz je a čím všetkým sme ovplyvňovaní tým negativizmom, veľmi veľa ľudí v populácii práve trpí týmito problémami. Momentálne sa tomu nejak nebere nejaká veľká pozornosť, lebo všetci v podstate riešime koronavírus a ďalšie iné, ale na to, aká sme malá krajina, až 30% populácie už má nejaké psychické problémy, takže ja si myslím, že do budúcna určite kvety aksametnice môžu veľmi významným spôsobom napomôcť. No a aby sme si dali ešte aj nejaké konkrétne príklady, tak napríklad v Nemecku, v pekárskom priemysle, v niektorých takých tých malých tradičných pekárničkách, pekári si pripravujú silné výluhy vodné, ale aj mliečne z týchto kvetov a pridávajú ich do cesta. A striedka chleba a pečiva je potom taká veľmi pekne vyfarbená a zároveň má aj veľmi dobrú, to pečivo a chlieb má veľmi dobrú vôňu a chuť. Ďalej, čo by sme si predstavili, sú kvety sedmokrásky obyčajnej. O chvíľočku začne sezóna, viacerí z vás možno aj hromžíte, keď máte nejaké pekné trávniky a sa vám to tam zapeleší a musíte to nejako s tým bojovať, takže prosím, zmente trošku pohľad, pretože sú to veľmi pekné, nežné kvietky a využite ich potenciál, ktoré nám poskytujú alebo teda ponúkajú. Patria medzi jedny z najchutnejších kvetov. Sú také príjemné, jemne pikantné, čiže ako aj vidíme na obrázkoch, môžeme sa inšpirovať hlavne na dekoráciu rôznych jednohúbiek, pomazánky, do šalátov. Dokonca v niektorých krajinách sa kvety nakladajú podobným spôsobom do octu ako kapary.
Využiť sa dajú aj tie drobné lístočky na miesto špenátu napríklad. Kvety sú bohaté na saponíny, flavonoidy, triesloviny, inulín. Inulín, aby sme si trošku predstavili, patrí medzi tzv. Rozpustnú vlákninu. Rozpustná znamená, že v hrubom čreve ho začínajú štiepiť naše črevné baktérie a popri tejto reakcii, ako to teda oni konzumujú a štiepia, tak sa tvoria špeciálne masné kyseliny s krátkym reťazcom, napríklad propionová, octová, ktoré majú veľmi dobrý vplyv, majú protizápalové účinky, protirakovinové, pôsobia priamo v mieste vzniku, ale strebovajú sa aj do krvného obehu a môžu nám takýmto spôsobom napomôcť. No a podľa najnovších výskumov skupinka čínskych vedcov objavila v koreňoch, doposiaľ ešte nie je úplne identifikovaná štruktúra chemická, ale zisťuje sa, že v koreňoch sa nachádzajú zlúčeniny, ktoré majú schopnosť liečiť alebo teda napomáhať pri HIV a AIDS ochorení. No a keďže teraz bojujeme všetci vlastne s covidom, čo je tiež vírus, takže kto vie, možno do budúcna ešte je tu aj tento potenciál, že táto rastlinka môže významným spôsobom možno byť nápomocná aj pri liečbe tohto, alebo boji proti tomuto vírusu. Takže vidíme, že jednoducho v tých prírodných zdrojoch je veľmi veľa kľúčov, len treba nájsť teda ten správny zámok, aby sme ich viacej využívali pri liečení. No a ešte taký maličký sumár, že čo ešte môžeme využiť, keď pôjdeme teraz, začneme od jary chodiť na prechádzky do prírody. Veľmi pekné, nežné, keď sa pozriete na obrázok, prvý sú kvietky čakanky obyčajnej, ktoré ale žiaľ sú veľmi náchylné, takže od toho okamihu, ako ich otrhneme, oni veľmi rýchlo vednú. Aby sme využili ich potenciál, tak najlepšie je hneď ich zataviť, alebo teda dať zamraziť vo forme kociek ľadu. Sú horkasté, takže využívajú sa hlavne do šalátov. Veľmi, veľmi dobrý účinok majú napríklad na pečenie na žlčník. Jedle sú aj kvety pagaštanu konského. Možno by ste ani nepovedali, ale teda sú veľmi chutné, sú húževnaté. Dajú sa aj kandizovať, presladzovať a tam máme zase veľmi bohaté zastúpenie flavonoidov, ktoré priaznivo vplývajú na pružnosť a priepustnosť krvných kapilár. Takže aj na tieto účely. Ďalej, pichliač obyčajný, burina, veľmi nepríjemná, s ktorou bojujeme v záhrade, hromžíme, ale opäť využijeme ten potenciál, keď budeme vytrhávať túto burinu. Kvietky teda chutia podobne ako artičoky, keď ešte úplne nie sú rozvinuté, takže môžeme ich dusiť, zapekať, alebo teda použiť ako dekoráciu na nejaké či už dezerty alebo jedlá. No a opäť by som poukázala, že v týchto kvetoch bolo dokázané teraz, alebo sa tam identifikovali zlúčeniny, zatiaľ ešte je to v štádiu výskumu, ale zisťuje sa, že majú veľmi silný cytostatický účinok. Takže je tam obrovský potenciál do budúcna využitia práve pri liečbe onkologických ochorení. No a na poslednom obrázku máme kvety ďateliny. Tu konkrétne máme ďatelinu plazivú, ale všetky druhy ďateliny sú jedlé. Kvety sú silno medonosné, sú sladké. V minulosti sa vlastne konzumovali ako dezert. Teraz opäť začínajú byť perspektívne pre gastronomický priemysel a opäť by som vyzdvihla aj nejaké zdravotné účinky. Nachádzajú sa tam zlúčeniny tzv. Fitoestrogény. To znamená, že sú to látky, ktoré v tele pôsobia podobne ako ženské hormóny a teda je tu veľká uplatniteľnosť pri liečbe ženských ochorení, hlavne ženy staršie v období prechodu. Veľmi to napomáha a takže dá sa to vlastne využiť, či už vo forme čajov, alebo konzumácie a zaraďovanie na dekoráciu niektorých druhov jedál. Takže to by sme mali, čo sa týka jedlých kvetov. No a teraz prejdeme trošku na takú pre niekoho možno ťažkú tému, pretože keď sa povie jedlý hmyz, tak veľmi veľa ľudí v populácii povie, že no tak toto by som v živote určite nekonzumoval,
pretože hneď si predstaví nejakého chrobáka, ktorý lezie, niekde špajzí a spôsobuje škody, alebo teda ide ma uštipnúť, ide na mňa niečo zaútočiť. Takže prosím, neberte to z tohto pohľadu. Ja teda v minulosti tiež som mala takéto názory, ale potom, keď som ochutnala niektoré druhy hmyzu, úplne som zmenila názor. Čiže je to v podstate o tej informovanosti. Pretože keď je niečo nové, tak sa toho bojíme a hlavne pokiaľ je to takéto niečo kontroverzné, ako je hmyz, pretože veľmi veľa ľudí nevie, nemá predstavu, ako vlastne hmyz konzumovať, alebo čo, ako si ho pripraviť. Čiže napríklad takú kobylku, keď si zoberieme, keď si predstavíme, niekto si povie, že no tak toto nikdy nedám, ale treba si uvedomiť, že v podstate konzumnou časťou je len to brúško. Čiže krídla, hlavička, nožičky, všetko sa odstraňuje. Takže veľmi veľa ľudí si toto v podstate neuvedomuje, že čo je tou konzumnou časťou. Hneď si predstaví niečo okrídlené, ja neviem, alebo pavúk, napríklad tarantule sa tiež konzumujú a patria medzi top 10 jedlého hmyzu. Čiže tam takisto sa olúpajú tie časti a je sa v podstate len ten stred. Takže je to trošku o takej informovanosti. A opäť, možno, že teraz to vnímame, že je to niečo nové, ale konzumácia hmyzu bola známa už dávno, už praveky vlastne hominidí, z ktorých sme sa vyvinuli v ich koprolitoch, čiže skamenelinách ľudských výkalov sa našli zvýšky, čiže konzumoval sa ten hmyz už niekoľko miliónov rokov dozadu. U nás v Európe je to stále teda zriedkavé, ale celkovo, aby ste mali prehľad, tak približne viac ako 2000 druhov hmyzu sa bežne konzumuje, hlavne v tropických oblastiach. No a teda konzumovať mi, stojí to za to? Určite áno, odpoveď je jednoduchá. Áno, entomofágia má veľmi veľa výhod. Je to zdroj bielkovín, hmyz prospešných tukov, antioxidačných zlúčenín, vitamínov a minerálnych látok. No a aby sme mali trošku taký prehľad, čo sa tak vo svete asi konzumuje, tak teraz na nasledujúcich slajdoch si to trošku predstavíme. Čiže napríklad v Koreji sú veľmi známe konzervované kukly priadky morušovej, takisto sa konzumujú kobylky. Ja teda mám skúsenosti, konzumovala som už aj priadku morušovú, aj kobylky. Ja teda musím povedať, že je to veľmi chutné, hlavne keď je to tak jemne upražené, posolené. Ďalej v Japonsku sa konzumujú vypražané kobylky napríklad, ochutené sojovou omáčkou, vidíme v podstate na tomto obrázku. No a za delikatesy sa v tejto oblasti pokladajú aj larvy a dospelé jedince včiel a vôz. Tiež sa môžu ochutiť bylinkami alebo teda sojovou omáčkou. V Indii napríklad sú známe takou veľkou delikatesou kukly okáňa, čo je v podstate motýl, ktorý vidíme na prvom obrázku, ale konzumnou časťou sú práve jeho kukly, čo vidíme na obrázku druhom. No v Thajsku je konzumácia hmyzu bežná. V podstate aj ja prvýkrát som sa stretla s konzumáciou hmyzu v Thajsku, keď som bola so študentami na letnej škole, takže tam som sa prvýkrát odhodlala a ochutnala. Hmyz tam je teda veľmi dôležitým zdrojom bielkovín, dokonca v obci Ubon. Obyvatelia denne skonzumujú približne od 20 do 60 gramov hmyzu a thajské ministerstvo aj doporučuje konzumáciu hmyzu na získanie potrebných živín. Nosánik a hlavne teda jeho larvy, čo vidíme na poslednom, treťom obrázku, sa konzumujú hlavne v Papuánovej Gvineji. Konzumácia hmyzu napríklad teraz sledujeme náraz aj v Austrálii, v Afrike, tam je to bežné, konzumujú sa hlavne húsenice a termity. V Ugande napríklad kobylky prevažujú, v Kongu takisto larvy rôzne. Konzumuje sa tu viac ako 65 druhov hmyzu. No a v Amerike takisto je jedlý hmyz hlavným zdrojom bielkovým pre niektoré amazonské kmene. V Mexiku takisto hmyz sa konzumuje. Je tu dokonca taký miestny tradičný pokrm v niektorých regiónoch. Ak vycestujete eskamol, vidíme ho aj na obrázku, čo je vlastne vypražaný hmyz, dochutený bylinkami a teda vyzerá to veľmi dobre. A keď vycestujem do Mexika, tak určite to ochutná, lebo skutočne to vyzerá veľmi dobre. No,
Čo sa týka legislatívy, alebo respektíve nepovedala som ešte, ako je to u nás na Slovensku s konzumáciou hmyzu. Keď som trošku pátrala v histórii, tak u nás nie sú nejaké významné podklady, ale konzumoval sa hmyz, hlavne na východe Slovenska. A tam boli veľmi známe vajíčka a larvy mravcov, ktoré chutia podobne ako kaviár. A na takéto účely, vlastne za takýmito účelmi sa aj konzumovali. Pretože kaviár, viete, že je vlastne drahý, alebo v minulosti bol veľmi drahý a mohli si ho dovoliť len zámožné rodiny. A aj jednoduchí ľudia, jednoduchí rolníci sa chceli trošku pripodobniť, takže konzumovali vlastne takúto nahrášku larvy mravcov. A ja teda som to mala možnosť ochutnať a skutočne má to takú štruktúru, taký charakter, keď do toho zahryzniete, úplne to tak exploduje, je to jemne kyselkavé a larvy mravcov a teda kukly sa vyznačujú hlavne vysokým obsahom vitamínu C, takže potom aj taká tá príjemná kyslá chuť. Čo sa týka legislatívy, tak na Slovensku nemáme ešte nejaké zákony, aj keď teda bude to určite v štádiu riešenia nejako to zakomponovať. Čiže bežne sa nestretneme ani v obchodnej sieti s nejakými produktmi z jedlého hmyzu. Môžeme si objednať z internetu. Česká republika je na tom trošku lepšie, ale to vychádza aj z historických podkladov, pretože tam sa v minulosti hmyz konzumoval viac. Čiže tam v podstate už začínajú vznikať aj prvé farmy na chov jedlého hmyzu. Ale teda Európska únia celkovo sa zaviazala k prechodu na udržateľnejší a odolný potravinový systém. Ako súčasť teda Európskej zelenej dohody je to aj v dôsledku pandémie COVID, lebo jednoducho zistujeme, že skutočne tých potravinových zdrojov ubúda a musíme hľadať nejakú takú zelenšiu alternatívnu zložku budúcej produkcie živočíšnych bielkovín. Čiže legislatíva Európskej únie intenzívne rieši túto otázku, čo sa týka jedlého hmyzu. Zatiaľ teda, aby sme mali trošku prehľad v rámci Európskej únie, pokiaľ máme aj nejaké preparáty, tak stále tieto výrobky patria do kategórie tzv. Nových potravín alebo potraviny nového typu. To sú také, ktoré sa vo významnej miere nekonzumovali pred rokom 1997. Čo sa týka Európskeho úradu pre bezpečnosť potravín, tak tam trošku sa to posunulo, pretože koncom roka 2020 bolo teda posúdené, že larvy hmyzu, napríklad Tenebrium molitor, vidíme na obrázku, známe aj ako múčne červy, by teda mohli byť určené na konzumáciu v sušenej forme ako snack. Ja teda odporúčam, je to skutočne veľmi dobré, je to veľmi dobrá lahvodka, patrí to medzi top 10 najchutnejšieho hmyzu. No a teda EFSA stanovila využitie v podstate týchto láriev ako bezpečné, aj to publikovala v žurnále a môžeme sa stretnúť hlavne na internete, keď objednávame nejaké takéto suroviny, sú už aj proteínové tyčinky spráškované, ktoré teda obsahujú spráškované tieto larvy a rôzne ďalšie preparáty. Aké sú teda výhody, aby sme to zosumarizovali? Takže hmyz je hlavne bohatý na bielkoviny a opäť máme tam aj veľmi dobré zastúpenie esenciálnych aminokyselín. To sme si už vysvetľovali, že to sú také, ktoré si naše telo nevie vytvoriť a musíme ich dennodenne prijímať v potrave. Obzvlášť bohaté na bielkoviny sú svrčky a kobylky. Dokonca v niektorých druhoch hmyzu môže byť množstvo bielkovín viacej ako v porovnaní s mäsom a vajíčkami. Ďalej, napríklad chrobáky sa vyznačujú vyšším obsahom leucínu. Túto aminokyselinu by som trošku vyzdvihla, pretože základ nášho jedálnička aj podľa potravinovej pyramídy predstavujú obilniny, čo je teda veľmi dobré. Dnes konzumujeme približne nejakých 5 až 6 porcií na báze obilnín, ale obilniny práve sú limitujúce množstvo leucínu a lizínu je tam také nižšie a to by sme mali potom doplňať, že ten jedálniček náš by mal byť vyvážený a práve aj konzumácia jedlého hmyzu môže napomôcť. Tu som ešte zabudla povedať, prosím, neberte to, že ja tu teraz propagujem, že
prestante jesť mäso a prejdite na jedlý hmyz. Nie, ja sa len teraz snažím vysvetliť, že ten jedálniček má byť vyvážený a do budúcna, či sa nám to páči alebo nie, jednoducho ten hmyz konzumovať budeme. Hľadáme rôzne zdroje, ako zasytiť populáciu, ako doplniť všetky tie prospešné nutričné zložky. Takže berte to prosím z tohto pohľadu, že môže to spestriť náš jedálniček. Určite nie je takým štýlom, že teraz robím nejakú propagandu, že prestante konzumovať toto a sústrete sa len na toto. Takže nie. Jednoducho môže to spestriť náš jedálniček. Ďalej teda, napríklad larvy hmyzu sú bohaté na aminokyselinu arginín, ktorá prospieva srdcu a cievam. No a šváby, hlavne larvy, ktoré vidíme aj na obrázku, obsahujú približne dvakrát vyššie množstvo argininu v porovnaní s hovädzím a bravčovým mesom. Hmyz je, a hlavne larvy, je bohatý aj na tuk, s tým, že tu nájdeme aj nasýtené, aj nenasýtené masné kyseliny, čiže z nasýtených dominuje napríklad kyselina palmitová a steárová. Z nenasýtených olejová, linolová. Tu by som napríklad vyzdvihla niektoré druhy lariev motýlov, sú bohaté na kyselinu alfa-linolénovú, ktorú nájdeme napríklad vo vyššej miere aj v lanovom oleji, v chia semienkach. A táto kyselina teda je veľmi prospešná, pretože chráni náš mozog a miechu. Ďalej, hmyz je bohatý aj na vitamíny. Nájdeme tu všetky druhy vitamínov, čiže hlavne v larvách, ktoré majú vysoké množstvo tuku, tak samozrejme, že sú nositeľom aj vitamínov rozpustných tuku, čiže A, D, E, K. Ale napríklad vo vajíčkach termitov a mravcov a larvách nájdeme aj vitamíny rozpustné vo vode, vitamín C a vitamíny skupiny B. Napríklad, čo sa týka minerálnych látok, hmyz je veľmi dobrým zdrojom železa a vápnika a práve veľmi dobre využiteľného, pretože máme veľmi veľa zdrojov vápnika a ďalších teda minerálnych prvkov, ale vždycky sa treba pozerať aj na to, aká je tá využiteľnosť, pretože niekedy ten potenciál z tých potravín nevieme využiť. Jednoducho tie látky sú naviazané v takých zlúčeninách, ktoré naše telo nemá nejaké mechanizmy, aby sme ich využili. A práve z hmyzu jedlého sa zisťuje, že tie minerálne prvky sú veľmi dobre dostupné a využijeme v podstate ten potenciál. Čiže na vápnik napríklad sú veľmi bohaté larvy muchy domácej, kobylky, včely a kobylky sú tiež bohaté na draslík, železo vo všeobecnosti sa vyskytuje vo vyšších množstvách vo všetkých druhoch hmyzu. No a čo sa týka kalórií, tak v podstate trošku by sme mali taký pozornejší, hlavne keď konzumujeme nejaké červy, pretože tie sú dosť bohaté na kalórie, takže opäť taká zlatá stredná cesta, že nekonzumovať zase nejak veľa, aby sme nepriberali. Čiže dáť si ho, ale teda nie nejak, tie larvy nie nejak vo väčšej miere. No a čo sa týka rizík, lebo tak ako to v živote chodí, nemáme všetko úplne super, takže aj hmyz samozrejme môže vnášať alebo teda mať určité rizika. Čiže predovšetkým, teraz keď som vás tak inšpirovala, tak určite nezbierať hmyz alebo nechytať hmyz, že teraz pôjdem do prírody a pôjdem si niečo nazbierať. Pretože jednak nevieme, čo by sme si mali nazbierať. Veľmi veľa druhov hmyzu je aj jedovatých. Ďalej musíme myslieť na to, že hmyz lozí, čiže mohol sa vyskytovať niekde v oblasti pri cestách. Mohol byť pri nejakom poličku, ktoré sa práve postrekovalo. Takže určite nie je takouto cestou, že idem si niečo nazbierať do lesa alebo nachytať. Mali by sme teda konzumovať hmyz z hmyzých fariem, certifikovaný. Ďalej, keď sa nesprávne hmyz skladuje alebo sa s ním nesprávne manipuluje, riziko, môže tam byť zvýšený obsah nejakých patogénnych mikroorganizmov. Takže opäť mali by sme skutočne siahať len po certifikovaných zdrojoch a správne skladovať. Hmyz môže pre niektorých jedincov spôsobovať, alebo niektorým jedincom spôsobovať alergie. Ďalej, pokiaľ teda nebol nejako správne chovaný alebo
bol niekde voľne nazberaný z nejakých zdrojov, o ktorých nevieme, tak môže práve obsahovať aj niektoré rizikové prvky zo skupiny ťažkých kovov. Takže skutočne, pokiaľ chceme konzumovať hmyz, tak treba sa zamerať na certifikované, overené zdroje, aby sme sa vyhli vlastne takýmto rizikám. Takže čo povedať na záver? Ja teda verím, že som vás inšpirovala a možno trošku zmeníte pohľad a prekonáte možno tie predsudky, ktoré máme, lebo ono je to často vlastne o tých predsudkoch. A práve aj tento hmyz, to sú vlastne také predsudky, že jednoducho vnímame ho negatívne, ale zase je to o tej informovanosti. Keď budeme o tom hovoriť, budeme na to poukazovať a stane sa to dennodennou súčasťou, ani si potom už neuvedomíme, že však, ja neviem, pred niekoľkými rokmi som si povedala, že nikdy to nezjem a teda aké je to dobré. Vznikajú vlastne aj v rámci občerstvení tzv. Street foodov. Keď pôjdete napríklad v Holandsku, Belgicku, sú známe už aj hamburgery. Idete si dať hamburger a v podstate to meso je na nerozoznanie alebo tá náplň. Ani by ste nepovedali, že to máte z jedlého hmyzu. Takže celosvetovo skutočne narastajú rôzne druhy jedál, či už teda s hmyzom, alebo aj s jedlými kvetmi. Takže ja verím, že som vás inšpirovala. Začína nám pomaličky jar, takže keď pôjdete do prírody, určite sa poobhliadnite okolo seba a natrhajte si nejaké jedlé kvety a využite ich. Takže ďakujem vám veľmi pekne a je tu na mňa aj kontakt, keby ste mali nejaké otázky, niečo by vás zaujalo, kľudne sa ozvite. Ja teda, ako som uviedla, pracujem na Ústave potravinárstva, Fakulty biotechnológie a potravinárstva, kde sa tejto problematike intenzívne venujeme. Čiže aj študenti v rámci riešenia svojich záverečných prác pracujú. Máme diplomovky, kedy sme už vyrábali cereálne tyčinky s jedlým hmyzom, s jedlými kvetmi, čokolády a rôzne takéto. Takže snažíme sa nájsť práve tie cesty, ako ten či už ako tie netradičné suroviny, či už kvety alebo hmyz, zakomponovať do potravín. Takže veľmi pekne vám ďakujem. Ďakujeme veľmi pekne za prednášku. Hovoríme o tom, že máme nízku udržateľnosť poľnohospodárstva, teda že si pôdu ničíme v snahe vyšších ziskov, ale pôda sa tak vyčerpá a bude neúrodná. Povedzme, že by sa ľudia nastavili na rastlinu udržateľnejšiu stravu. Vedeli by sme jej vôbec vypestovať dostatok a navyše udržateľným spôsobom? Áno, určite áno, pretože máme stále ešte teda dostatočné množstvo tejto pôdy a práve čo som rozprávala aj o niektorých jedlých kvetov, tak oni práve bežne rastú na lúkach. Takže to je len zase o tej informovanosti, že čo si ísť nazbierať, či už teda jedlé kvety, nejaké jedlé druhy cibuliek, hlús. Takže musíme myslieť aj na toto, že v podstate aj tie lúky nám ponúkajú obrovský potenciál práve takýchto jedlých alternatívnych surovín. Mm-hmm. Rozoberali sme tu aj hmyz ako potenciálnu potravinu. Samo o sebe v niektorých krajinách nejde o nič neobvykle. Vidíme rôzne zábery, kde ľudia prážia a jedia červíky či cvrčky. Ako si máme predstaviť ich chov? Sú niekde v teráriách, liahniach, klietkach? Budeme ich deliť napríklad podľa kvality alebo podľa toho, čím sú krmené? No ako som spomenala, tak vznikajú v podstate také certifikované farmy. Závisí od druhu hmyzu. V podstate niektorí sa chovajú v nejakých takých boxoch, ďalšie v niektorých takých tých viváriach, teráriách. Do budúcna ale bude určite potrebné doriešiť otázku a to si myslím, že bude musieť zasadnúť aj viacero vedcov, čo sa týka druhov hmyzu, pretože sa môže stať, že niektoré práve tie exotické druhy, ktoré tu nie sú pôvodné, aby sa nejakým spôsobom nedostali a nejako potom nemali sme tu problémy ako s nejakými invazívnymi rastlinami. Takže na toto všetko sa ešte bude musieť dohliadať aj do budúcna, keby napríklad na Slovensku sme chceli vybudovať nejakú farmu, ale práve takýmto spôsobom, ako ste povedali, že v podstate to je tá výhoda, že jednoducho malé priestory. A v súčasnosti teda ešte na Slovensku nemáme nejakú takú hmyziu farmu? Nemáme, ale teda do budúcna sa určite niečo také bude praktizovať a realizovať. Mm-hmm. Jedlé kvety sú zaujímavá téma, ale nakoľko nám vedia byť napomocné oproti iným zaužívaným plodinám, nie je lepšie na jednom mieste vypestovať, povedzme, dva klasy kukurice ako pár ľahočkých asi nemoc cítených kvetov? No, toto je trošku také
možno trošku také komplikované, že si to predstaviť alebo to nejako porovnať, že nemôžeme porovnávať obilniny a kvety z hľadiska nutričného, pretože v tých kvetoch nám dominujú skôr teda tie polyfenolické látky. Kukurica sa vyznačuje teda zvýšeným obsahom sacharidov, hlavne škrobu a bielkovín. Ale v podstate, ako som tu spomínala, že je to také spestrenie jedálnička. Obilniny sú základom nášho jedálnička a kvety ho môžu takýmto spôsobom nejako obohatiť, spestriť. Takže z tohto pohľadu by som sa asi na to pozerala. Uh-huh. Spomenuli ste aj anxamentnicu rozložitú, ktorá priaznivo pôsobí na psychiku človeka. Sú aj nejaké iné rastliny, ktoré aj majú takéto priaznivé účinky? Áno, napríklad kvety levandule, tie si myslím, že sú aj veľmi známe. V populácii veľmi veľa ľudí má aj v záhradkách levandulu. Kvety nechtíka napríklad majú podobné účinky. Dokonca aj kvety pažitky, ktorú používame ako cibulovú zeleninu. Takže aj tieto druhy majú takéto účinky, alebo môžu mať takéto účinky. Čo si myslíte, kedy by Slovensko mohlo prejsť na takúto konzumáciu hmyzu? Že sa bude brať, že je to taký štandard? No ja si myslím, že v blízkej dobe, nedovolím si tvrdiť, že za koľko to bude, ale určite v blízkej dobe k tomu dôjde, pretože naši susedia, teda Česká republika, tam, ako som spomínala, tam už začínajú vznikať aj prvé farmy, takže je len otázka času, kedy sa to v podstate aj tu na udomácni, len najskôr to musíme teda zvýšiť takú informovanosť populácii a doriešiť to trošku aj s tou legislatívou a s tým zákonom, lebo to nám ešte chýba. Spomínali ste teda niektoré druhy hmyzu, ktoré sa môžu konzumovať. Môžu sa konzumovať v celistvosti, alebo sú tam nejaké časti, ktoré musíme dať preč a nejakú časť potom môžeme zjesť napríklad u kobylky alebo u cvrčka? No práve o týchto druhoch hmyzov v podstate je potrebné pred konzumáciou, keď si kúpite, v podstate máte to ako celý hmyz, väčšinou je teda liofilizovaný, jemne opražený, ochutený. Takže konzumnou časťou vždycky je v podstate ten stred, brúško alebo teda kladielko, čiže nožičky, hlava, krídla, to všetko sa odstráni a zjete v podstate len ten stred, ktorý je teda chutný. Pretože v tých nožičkách, v tých krídlach, v tej hlavičke, to sú také tvrdé časti, tam sa nachádza veľmi veľa chitínu. A aj keď sú teda známe štúdie, že máme nejaké mechanizmy, aby sme ho rozložili, stále je to ešte také diskutabilné a to sa musí doriešiť, ale práve tieto vedľajšie produkty, ktoré zase vznikajú, sa môžu využiť v iných odvetviach priemyslu. Aký je rozdiel medzi jedlými a nejedlými kvetmi alebo hmyzom? Je to ako pri hubách? Áno, je to podobné, pretože som aj spomínala, že je dosť veľké riziko teda ísť si nachytať nejakých hmyz, pretože veľmi veľa druhov je jedovatých. A takisto je to aj pri kvetoch. Máme veľmi veľa druhov, ktoré obsahujú alkaloidy, sú jedovaté. Takže tiež na úvod, keď chceme začať, že si ísť niečo nazberať, tak mali by sme možno s nejakým odborníkom, špecialistom a postupne sa teda orientovať na tie už, ktoré poznáme. Čiže nie ísť, že idem teraz zberať všetko do radu, pretože niektoré žiaľ obsahujú aj takéto nežiaruce látky zo skupiny alkaloidov. Vy sama ste teda skonzumovali viaceré druhy hmyzu aj kvetov. Ktoré by ste našim divákom odporúčili, že sú najchutnejšie? No, čo sa týka hmyzu, tak určite svrčky, kobylky, potom v podstate múčne červy. To je asi taká trojica takého ozaj, že veľmi chutného hmyzu. To by som odporúčila. No a čo sa týka kvetov, tak ja napríklad veľmi rada mám kvety fialky voňavej. Tie sú teda veľmi príjemné. Kvety muškátov a pelargónii. A potom kvety begonky napríklad. To sú všetko krásne rastliny, ktoré máme, ale o chvíľočku budeme mať v kvetináčoch. A kvety begonky teda obsahujú veľmi veľa organických kyselín a sú veľmi príjemné, chutné, kyslé, osviežujúce. Uh-huh. Akým ďalším zaujímavým výskumom sa venujete na vašej fakulte? No takže momentálne je práve tieto alternatívne suroviny, čiže intenzívne študujeme nielen liečivé rastliny, jedle, kvety, hmyz, ale aj také zabudnuté, staré nejaké druhy ovocia, zeleniny, čiže napríklad mišpula, z liečivých rastlín hloh, drienky, trnky, šípky a hľadáme možnosti využitia a zakomponovania do pekárskych výrobkov a cukroviniek. Keď sme už pri tých cukrovinkách, môže sa stať, že v budúcnosti napríklad taká čokoláda bude obsahovať nejaký hmyz? Určite áno, v niektorých krajinách už aj takéto sú dostupné.
Takže my napríklad na fakulte tiež zatiaľ v rámci riešení záverečných prác so študentami vyvíjame aj takéto produkty. Ja vám ďakujem veľmi pekne za rozhovor, aj za prednášku. Vám, milí diváci, ďakujem za pozornosť. Prednášku Alternatívne formy výživy si pripravila doktorka Eva Ivanišová z Fakulty biotechnológie a potravinárstva Slovenskej poľnohospodárskej univerzity v Nitre. Dovidenia. Ďakujem veľmi pekne. Dovidenia.